Katarína Doležalová a Korapeť. Zatiaľ bezchybne len Ján Cigan, Jarná 2 a Peter Mackoviak Šeril, ale my vieme, že vďaka týmto dvom jazdcom máme zabezpečené prvé rozoskakovanie. Ľudská Tarabová už evidujeme chybu, 4 trestné body na červeno-bielom oxeri. Tam to padá celkom, na tomto oxeri uvidíme, ako sa bude dariť aj ostatným jazdcom v poradí. Kombinácia na jeden svalový pozostávajúca z kolmaku a oxera. Teraz kolmý skok, na ktorom máme chybu, ďalšie 4 trestné body. Toto je triple bar, vidíte, že je to oveľa širšia prekážka, ešte širšia ako oxer. Bola úspešne zvládnutá. Rovnako aj ďalší oxer na kolopisku. Jazdkyňa ide na radu. Oxer 1, 2, svalové 1, 2. Takže oxer, kolmák a kolmák. Tie rady nie sú jednoduché. Nám je naozaj dôležité, ako privedie jazdec koňa k tomu prvému skoku v rade. A posledný kolmák s bazénikom je zvládnutý. Ľudská Tarabová a Roncleva 8 trestných bodov na parkúre. Čas 84 sekúnd.